Takže čaute ľudia, ja vás vítam u novom videu. Dneska to bude video so Skywarsov, ale máme tu nový mod, čo je nejaký Hestrank event. Takže, ako vyšiel, neviem, dneska, alebo kedy to, asi dneska, tak prečo to nenatočiť proste? A ďalšia vec, čo som si tak pozeral štatistiky odberov, tak polovica z vás nemá odber. Tak ak vás moje videá bavia, tak nezabudnite dať like, odber. Sú to len proste 2 kliky na ten odber, takže, ako, je to úplne jednoduché. A ja dúfam, že sa vám bude video páčiť a učiť si video. OK, takže máme tu nejaký Skywars event, takže proste je to normálny Skywars, len proste je to proste ako keby event, hej, od Hestranga. Proste mal nejaký nápad a proste ja neviem, proste je to event, hej. Skywars eventom, dá sa to povedať. OK, a máte tam v tabe TNT spawn, čož na čo musíme dávať pozor, pretože presne takto. Presne takto v našej blízkosti sa stane TNTčko, ale nezničí nič, čož je pre nás pozitívne. Je potreba sa na to dávať pozor, napríklad jak tento typek, no skôr. Alebo jak teraz. Je to veľmi nebezpečné a padá to každú sekundu, alebo ja neviem, každých 5 sekúnd, alebo 8. Proste je to veľmi rýchle a je to sere má to. Pretože bez toho sa nedá hrať Skywars, proste tam chápeš. Pretože stále tu spawnujú sa one. A potom sa to myslím, že zrychluje, ale netuším. Ešte som to dlhšie nehral. Mám ho, nice. Mám ho. A teraz sa spawnujú 2. Kamo. Áno, sorry, že ťa spamujem lukom, ale máš málo. Sa necháš zabiť proste. Nič. Čus. Ako spawnuje sa to proste stále a spawnuje sa to pri hráčoch. Napríklad jak teraz pre mňa zase. Ja nemám už šity, čiže vec. A potrebujem sa hodiť. Mám ho? A rýchlo zdrhaj, kamo. Nice, Oh my god, je to strašne, kamo, náročné proste hrať a proste stále každých 5 sekúnd sa ti tu spawnuje TNTčko, hej. OK, tak máme refill, OK. Dáme si toto. Tak. Ešte kde je česta? Tu je ešte. A najhoršie to je, keď proste lootíte čestky, hej. No napríklad teraz, hej, lootim čestky a proste s vami spávam. A teraz. Ono sa to zrychluje, ono sa to proste zrychluje stále. To je hrozné, kámo. Sa to spávam najmenej 3 TNTčka, hej. A zás proste. Toto sa proste, to je najťažšia hra proste. Najhorší event, ktorý mohol Hestrank vymyslieť, ne? Ale tak... a typek má speedku. Potrebujem ho zabiť, pretože toto už nezvládam. Padni. Ježíš. Padliak. Sráno, kámo. Ja nemám ani jednu perlu. A potrebujem... a teraz. Super. Najhoršie, keď proste trafám lukom, hej, to je proste najhoršie. Kámo, to je nekonečné, bro. Nechceš na to srať a nechať mi win? OK, ešte dobre, že na to je ako keby, že sa to dlhšie pretože to by som už neprežil, hej. Poď. A teraz to už, kámo, skončíme. Nesech sa s tým, kámo. Ale neutekaj, kámo. Tak GG, no. Nemám perlu. Skončilo to úplne... proste, ale aspoň som bol prvý, ne? Ale je to úplne... Mňa to nebaví. Mňa to vôbec nebaví. Čus. OK. Takže máme tu ďalšiu hru s týmto super mega eventom, ktorý ma nesmierne baví.
Ne. Tam je. No, super. Kámo, teraz to bude najhoršie, keď pôjdem tu. Kámo, toto bolo... Toto ja neznášam. Keď si lútim čestky a ono sa to proste one. Jop. Aha, jak sa zlákol typek, nevie čo. O čo tu ide, kámo. Dobre, zomri. Jop, on má tiež TNTčka. Ale tie už vybuchujú, normálne, jop. Jop, trebalo by zabiť tohto typka. Kámo, tak toto bolo tesné. Mám ho. Oh my god. Kámo, ale kľud. Ja potrebujem aspoň prežiť, kámo. Jo, to je tak, typek. Nie! To je mega, kámo, hard. To je mega hard. Čus! Kámo, hitne ho to. Nie. Oh. Oh, fuck. Poď! Jo! Je dole. Ale on prežil? O! Nie. Nerob to, kámo. Wow. Nevadí, máme tu ďalšiu hru. Keby to bolo, dajme tomu, že by sa spawnovali nejaké moby, tak to by bolo trošku ako lepšie. Alebo dajme tomu, by sa pod tebou prepadol blok, to, kámo, to by bolo originálne. Ale tak TNTčka už je stará vec, už. Bože. Ale daj to prežijem, no. Aspoň jednu vindu som chcel dať. Dík. No. Tu máte TNTčka. Bum. On má strančku? Nie, nemá. Kámo, prečo by si to robil? Jo, mám to. Jo. Aha. Nice. Kámo, on má pol hapka. Nie, to mi nehovor. To je mŕtvý, kápeš? No, super. Má byť aj dozad. Nie, on bude mať strančku. Prosím. Ty vole. Škoda. Nevadí. Ideme ďalšiu hru. Kámo, ono to asi z rána, on je to tryhardejak. Neviem čo proste. Najviac by mal mať hestrenke, to je jeho event. Asi tak myslím. OK. Hop. Nechceš spadnúť. Kámo, dobre kombo mi dal. Super. No tak to nič. Poď. Čus. Nemáš rašovať, kámo, po mne. Jo. To je proste o ničom. Mňa tie Skywarsky nebavia, keď tu je ten event proste. S tým eventom sú Skywarsky ako na prd, podľa mňa. Aha. Dobre. Jau, kámo. Trafím ho? Poď. Kámo. Ježiš! Ty vole. Ono keď... Ja to musím preto. Ja nemám meč, takže ja sa nemám jak uhýbať. Nie. Ja potrebujem nejaké healy. Tak nič. Jeho to hitne? Poď. Ty vole. No super. A teraz si mŕtvy, kam. BOOM! Jo, a teraz. Nie. Prosím, kláč. Tak nič. Ideme na ďalšiu hru. Je to také iné proste a není to také zábavné, proste nezahráš si poriadne, pretože TNTčka proste padajú a to je... Mne sa to vôbec nepáči, ako... Každý má na to iný názor, ale tak ako ja mám na to úplne negatívny, ako sorry, ale tak... No super, teraz zomrem, ne? Kámo... Ja si asi zoberiem meč, aby som sa mohol... No nemám. Super. No super. Jo. A každú sekundu mi uberiem more. Bože.
Kde? Tu je. To je ten typek, čo streamuje. Ajajajajaj, kámo. Teraz som mŕtvý. Škoda. OK, ja skúsim nejakú taktiku na to, pretože ak sa nájdete na to taktiku, tak to myslím, že dá sa ako hrať, hej. Ale nemyslím si, hej, nemyslím si vôbec. Pretože ja vyskúšam niečo, hej, ja to vyskúšam, či to funguje. Čož, TNTčka by sa mali spawnovať, až keď proste sa odčíta hra, tak OK. Yep, OK. Ty vole, ale ono to nedáva knockback, čo je mega. OK, a ja to budem, ja sa budem blogitovať, skúsime aký to dám damage. Jo, neubralo mi to nič. Takže stačí blokit a máš proste vybavené. Dobre. OK, máme tu ďalšiu hru, som zvedavý, ako to pôjde teraz. Naša taktika nevyšla, ja si zoberám. Lebo no ma chytne, jeba typka zabila, chudák. Ups, kámo, to je také o ničom. Keď typka to jaké dobré veci mám, kámo. Počkaj, som ho zhodil? Jo, lol. LOL? Ono mi to nič neubralo, kámo. Je možné, že ak zlepšíme vecami vám to... Teraz mi to ubralo, no. Wow, Matixy. Nie, tak to dotyčka nekamo. Wow. Kámo, ja mám k tomu tyčku tiež, kámo, dobre. Ale ten Matix ma sere. Job už ho zabil. Galaxy Sheep, kámo. On má spitku. Musím počkať. Dokým mu vyprší. Jo, on dáva tú taktiku ako ja. Ešte má spitku? Lebo ešte má spitku. Nie, nemôžem ísť do neho. Keď má spitku. Proste nejdem, chápeš? Choď do mňa, head. Si mŕtvý. Nespamuj. Nespamuj, kamo, s tým lukom. Nespamuj. Bum. Si mŕtvý, kámo. Wow. Ja mám ako najlepšie veci, tak neviem, hej. Keby to bol nejaký enchant na to. GG. Tak som vyhral, no. GG. Konečne, prvá hra. Som vyhral. OK, dáme ešte jednu. Jo, 9 kg a 8 deadov. Ako super, no. Mega, kámo. OK. Čo si nevšimol. Ja na to, proste, vy na to zabudnete, pretože vy ste zvyknutí hrať normálne skywarsky bez ničoho. Jo, a typek má málo. Čože je výhoda. Môže ísť dole? Dík. Dal to? Nedal to, ne? Tam by som nebol. Nespadol? Nie, nespadol. Čus. A tento spadol? Nie, nespadol. On žije? No? Nie, nežije, on to hubol asi. Hej! Čo je? Ale bacha, tieto už uberajú. Ja po ňom nejdem.
Ty vole. On spadol? Kámo. Sa dá tak ľahko vyhrať. No, tak ani ne. No on ma bude spamovať, že? A ešte ho zabijú TNTčko ako. Well played, braško. Napíšem mu L, pretože iba spamuje. Nič nenapíšem. Dobre, dáme ešte poslednú hru. Treba si to proste vedieť nasmerovať, treba byť rýchly. Treba sa rýchlo postaviť na stred. Jo, teraz takto. Jo, a mám nápad. Mám nápad. Vy to môžete chytiť do... Proste do... Kámo, normálne mám novú pasť. Poď sem, poď. Budem tohto chytiť. OK. On teraz sa chytí. A to tentočko... Oh, wow. Ode, kámo, on je v tom. Mňa to hitlo, kámo. Potrebujem ho zabiť. Jo, nie, nemám ho. Nemám od neho asistenciu. Dobre. Chill, no. Dobre, padaj dole. Nice. To ešte toľko ich je, WTF? A nikto nebol navedel. Nice. To sa zíde. Počkaj. Ty vole. Koľko perel, jaké veci, dobré. Počkaj, to bol TNTčko. Tak to mi nehovor, kámo. Tak to ma skoro zabilo TNTčko, ako super, no. Kľud, kámo. Čilec. Kámo, kde sú ostatní? Tam, kde sa spawnujú TNTčka, tam som stal. Yep. I see you, bro. A skapeš. A teraz. Piu. No poď. No poď. Kamo. Baví ťa zdrhať? Ja sa otočíš, že? No. Wow! Dobre ty, kámo, GG. Nice, OK. Ja ďakujem, že ste si pozreli toto video, ak sa môj video páčilo, dať like, odber a určite ešte vám chcem poďakovať za všetky zhľadnutia, odbery, lajky a teším sa na 100 subov a špeciálny stream. Takže ja ďakujem za tohto videa a čaute.